Niektoré miesta v sebe skrývajú viac než len vodu, skrývajú legendy. Miesta, kde sa príroda dotýka duše a každý záber znamená víťazstvo srdca. Rybár Martin z týmu Outdoor Fish vyráža na dobrodružstvo. Na Zemplínsku šíravu. Tam, kde sa ticho mení na napätie. A jeden okamih rozhoduje o všetkom. Toto nie je len rybačka. Toto je vášeň. Toto je výprava legend. Outdoorfish.sk, keď voda píše príbehy. Dobré ránko, rybári, rybárky, kamaráti, známi, aj naši sledovatelia. Hlasíme sa vám zo Zemplínskej šíravy. Včera sme prišli neskoro za tmy, dneska je sobota ráno. No a máme vyvezené udice, nezahodené aj vyvezené. Jak sme slúbili z Outdoor Fish aj Brutal Carp, že prídeme v oktobri, tak sme prišli na šíravu, aj keď na krátku výpravu, na 2 noci, zo piatka na sobotu, do soboty na nedeľu, tak sme tu pre vás, Outdoor Fish je tu pre vás, pre rybárov nadšených, pre kamarátov, no a my ideme ďalej bojovať, máme s kamarátom vyvezené 4 udice. V noci bol nič, ako žiadny kontakt. Fúka, máme vlny nejaké, no to ideme si to poprevážať, ideme pomeniť montáže, ukážeme si montáže, jaké dávame, pripravíme udičky, no a budeme sa postupne hlásiť celý víkendom, že ste videli Zemplínskú šíravu. Každý z nás hľadá ten pocit. Ticho, pokoj, dotyk prírody. Outdoorfish.sk vznikol z vášne pre rybolov a z presvedčenia, že každá rybačka môže byť zážitok, na ktorý sa nezabúda. Pomáhame rybárom naplniť ich sny. Poradíme, odporúčime, postaráme sa o to, aby ste sa k vode vybrali pripravení. Spolu s našimi partnermi prinášame spoľahlivé vybavenie. Osvedčené značky a skúsenosti, ktoré prešli skúškou času. Pretože nejde len o úlovok, ide o okamih, ktorý zostane v srdci. Outdoorfish.sk vášeň, ktorá spája rybárov.